Milí spolubratia v kňazskej službe, drahí bratia a sestry, osobitne vy, milí manželia. Skôr, než prejdem k tomu, čo som si napísal, chcem urobiť jednu poznámku k druhému čítaniu z listu Efezanom. Pavol, nádherný list, lebo trošku tak s úsmevom sem tam si spomeniem, že keď Pavol hovorí, ženy, podriaďujte sa mužom. Chlap sa pozrie na ženu a povie, počula si? Ale potom sa číta ďalej a hovorí, muži, milujte svoje manželky ako Kristus. A manželka pozrie na to a povie, a ty si počul? Teraz. Nádherné čítanie, ktoré nechce zdôrazniť to, že my sme tu otroci jeden druhého. Ale tam je to dôležité slovíčko pre Pavla, ako Kristus. Ako Kristus. Nie všelijako. Ako Kristus. Teda keď manžel pristupuje ku manželke ako Kristus a keď manželka ku manželovi ako Kristus pristupuje, to je radosť. To je požehnanie. O to si aj tu prosme. A dnešný deň mne to veľmi pripomína aj moju takú skúsenosť, vás viacerí, keď ste boli v Svätej Zemi, že dnes toto by sme tiež mohli nazvať také stretnutie, že naša Kána galilejská, taká Kána zakamenská. Lebo tam býva často obnovenie manželských sľubov. Aj dnes to bude v programe. Obnovenie. A pri adorácii, čiže nádherná chvíľa, pri adorácii budeme obnovovať vaše manželské sľuby. Že toto je naša dnes Kána zakamenská, kde Ježiš prichádza, aby vás požehnal, znova obnovil, aby vám znova dal to, čo v úvode púte sme sa modlili, aby tú vodu v každodennosti premenil na víno radosti. Lebo my žijeme tú každodennosť a niekedy potrebujeme aj načerpať, zastaviť sa, nadýchnuť a sme tu, aby sme sa znova načerpali síl, aby nás Ježiš oblažil na tej spoločnej ceste životom. Keď dnes tu stojíte pred Pánom, drahí manželia, ako rodiny, ako tí, ktorí si navzájom ste si sľúbili lásku, chcem sa s vami podeliť o jednu veľkú pravdu a krásnu. Vy tiež máte kňazské poslanie. Zopakujem, vy manželia máte kňazské poslanie. Nie v tom zmysle, že by ste slávili svätú omšu alebo spovedali, ale v tom zmysle, že aj vy ste pozvaní žiť Kristovo kňazstvo. Prinášať Bohu obetu svojho života. Čo robil Ježiš na kríži? Priniesol obetu svojho života. Posväcovať svete láskou. Ježiš hovorí vo večera, posväť ich pravdou. Tvoje slovo je pravda. Sme tu, aby sme posväcovali svet láskou. A premeniť svoj domov na miesto Božej prítomnosti. O chráme hovoríme, že to je dom, že je Božej prítomnosti, že tu Boh prebýva. Ale my chceme, a to je úloha, že to Kristovo kňazstvo, že každé manželstvo je domom Božej prítomnosti. Svätý Peter vo svojom liste píše, vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo. My sme kráľovské kňazstvo, manželia ste kňazi. Svätý národ, ľud určený na vlastníctvo. Od chvíle krstu má každý z nás účasť na Kristovom kňazstve. Nie všetci slúžime pri oltári, ale všetci môžeme prinášať duchovné obety. Obety lásky, odpustenia, trpezlivosti, služby. A práve vy, manželia, máte toto povolanie vpísané priamo vo vašej sviatosti. Si pamätám na rozhovor mladých ľudí, dievča si našlo chlapca nie katolíka. A teda rodičom vysvetľuje, pozrite, ale to bude platné manželstvo, nebude sviatostné, lebo sviatostné medzi dvoma pokrstenými. Ale nestačí vám, že bude platné, veď buďte spokojní, popýtame dišpens a bude sobáš v kostole a bude platné. A rodičia tak múdro povedali, len sa ochudobňuješ o milosti, ktoré Ježiš prislúbil vo sviatosti manželstva. Platné bude. Ale to je aj, my chceme, aby boli aj sviatostné. Viete, aká je to milosť, ktorú vám dal, ktorí ste uzavreli sviatostné manželstvo. Lebo nie vždy,
Aj to je treba povedať s takou úctou a pokorou, že nie vždy je to možné kvôli rôznym okolnostiam. Ale vy máte milosti sľúbené Ježišom pre sviatosť manželstva, ktoré my kňazi nemáme. A vy zase nemáte tie, ktoré slúbil s kňazstvom. Čiže preto chcem povedať, že vy toto povolanie máte priamo vpísané do vašej sviatosti. Žiť kňazstvo vo sviatosti manželstva. Lebo vaše áno pred oltárom bolo viac než len sľub. Bolo to vstúpenie do kňazstva lásky. Vaše áno. Pred oltárom. A páči sa mi, jeden kňaz tak veľmi múdro povedal, že keď sa trasie miesto pred oltárom, čiže keď sa nám rozpadávajú manželstvá, rodiny, keď sa chveje to miesto, nie pred oltárom, lebo tam je kľakátko, tam sa uzatvárajú manželstvá, tak nebuďme prekvapení, že sa chveje a trasie miesto aj za oltárom, kde je kňaz. No tie sviatosti sú prepojené. Že navzájom sme si oporou, pomocou. Svätý Pavol teda pripomeniem, ako sme to teraz čítali, že muži milujte svoje manželky, ako aj Kristus miluje cirkev a teraz seba samého vydal za ňu. Toto je jadro kňazstva. Seba samého vydať. Tu je ukryté srdce manželského povolania. Lebo sa ti dávam. Manžel manželke, manželka manželovi. Kristus sa vydal a v tejto seba darujúcej láske spočíva aj kňazstvo vás, vy, milí manželia. Túto obetu sprítomňujete každý deň, keď sa navzájom prijímate, keď sa podporujete, keď nesiete kríže života spolu. Vaše spoločné dni sú ako liturgia, keď sa učíte navzájom odpúšťať. Liturgia. Nie je to aj svätej omši, dajte si znak pokoja. Nie na začiatku svätej omše, teraz oľutujme svoje hriechy. A tak je to aj v manželstve, nie? Neodpúšťate si, odpúšťate, slavíte liturgiu každý deň vašho manželstva. Keď sa spolu modlíte, keď sa v tichosti staráte o deti, to je vaša liturgia. Keď znášate chorobu, únavu, nedorozumenia, to je vaša liturgia každodenná. To všetko sú, môžem povedať, až eucharistické okamihy. Chvíle, v ktorých sa váš dom stáva oltárom, na ktorom vy prinášate obetu lásky. To je aj taká túžba, že aby sa naše životy premieniali na oltár. Aby sa premieniali naše životy na obetu príjemnú Bohu. Nie? Na voňavú obetu. Stali ste sa Kristovou ľúbeznou vôňou, hovorí Sväté písmo. A chcem byť aj naozaj dnes taký cirkevný a tak naozaj sa na tú sviatosť tak čo najkrajšie, najhlbšie pozerať, že ten známy druhý vatikánsky koncil, on hovorí o rodine, že rodina ju možno nazvať domácou cirkvou. Dnes sa to už bežne používa, rodina je domáca cirkev, manželstvo, len pred 60 rokmi zakončil sa druhý vatikánsky koncil 1965 a tam bolo spomenuté, že rodina, ktorú možno nazvať domácou cirkvou, vtedy to potom Ján Pavol II najmä rozšíril vo svojich posolstvách rodinám, manželom, že stávajte sa domácou cirkvou. V cirkvi je kňaz povolaný, aby posväcoval spoločenstvo. V rodine sú to manželia, ktorí posväcujú jeden druhého. Ste cirkvou. Posväcujete vašu domácu cirkev. Nie modlitbami z knižky, ale modlitbou života. To posvetenie. Nie veľkými gestami, ale malými skutkami vernej lásky. Svätý Ján Pavol II to krásne napísal, že do cirkvi ako kňazského ľudu je zapojená aj kresťanská rodina. Do cirkvi ako kňazského ľudu, toto kňazstvo, je zapojená aj kresťanská rodina. Cez sviatosť manželstva, v ktorej má svoj základ a z ktorej čerpá potravu. Čerpať potravu zo sviatosti manželstva. Vy čerpáte zo sviatosti. Ju Ježiš ustavične oživuje, povoláva, zaväzuje k dialogu. Taká je kňazská úloha, ktorú kresťanská rodina môže a má plniť v úzkom spojení s celou cirkvou. V každodenných udalostiach manželského rodinného života. Toto hovorí vo známej exhortácii,
ktorí sa venujete aj kurzom prípravy na manželov, alebo AKVčko, Akadémia Karola Vojtylu a iné, keď sa stretávate, tak poznáte familiaris consortio, rodín, spoločenstvo rodín, to je známa exhortácia svätého Jána Pavla II. Venovaná rodinám, manželom. Predstavte si, drahí manželia, že váš stôl, pri ktorom sedíte doma, môže byť oltárom. Nie preto, že by ste tam slúžili svätú omšu, ale preto, že tam delíte život, zdieľate život. Tam sa delíte o chlieb. Tam sa delíte o radosť a starosť. Tam sa učíte zriekať, prijímať aj ďakovať. Tam, kde sa zrodí odpustenie, tam, kde sa povie prepáč, tam, kde sa objaví tichá modlitba v ťažkej chvíli, tam Boh prebýva. Tam Boh prebýva. Poznáte pieseň, kde je láska opravdivá. Tam Boh prebýva. Čiže tam, kde je láska opravdivá, tam prebýva Boh. To je vaše manželstvo. Tam sa koná kňazstvo manželov. Milí manželia, vaša sviatosť nie je len spomienka na deň sobáša. Dnes sme tu nielen prišli zaspomínať, ale vaša sviatosť je trvalý prameň milosti. Každý deň, keď si navzájom hovoríte ďakujem, odpúšťam, keď si každý deň hovoríte mám ťa rád, mám ťa rada, vtedy si obnovujete vaše manželstvo a s ním aj vašu účasť na Kristovom kňazstve. Kňaz pri oltári sprítomňuje Kristovú obetu chlebom a vínom, jedinečným spôsobom, vlastným iba sviatosti kňazstva. Vy ju sprítomňujete telom a životom. Láskou, ktorá sa dáva a znáša, ktorá verí a odpúšťa. A preto, keď odchádzate zo svätej omše, vezmite si so sebou aj túto myšlienku. Váš domov je chrámom. Váš život je liturgiou. Vaša láska je kňazstvom. Jubileum je vždy pozvanie vrátiť sa k prameňu. Preto som vďačný v blahej pamäti pápežovi Františkovi za otvorenie jubilejného roka. Lebo je to pozvanie aj pre naše milované Slovensko vrátiť sa k prameňom. K prameňu, ktorým je Boh. Ján nádherne povie, Boh je láska. Prameň každej lásky. Obnoviť to, čo bola opäť v Jánovom apokalypse, že prvú lásku. Tú prvotnú lásku. Spomeňte si na deň, keď ste si povedali áno. Spomeňte si na ten pohľad jeden na druhého. To my kňazi, ja to mám rád, keď som teraz už tak pomenej sobášim. Asi viete prečo? Keďže nie som v farnosti. Ale keď som sobášil, som mal rád, že keď už manželia, keď si snúbenci manželia vymenili súhlas a už aj bola obrúčka, nikto sa nezakoktal, prísaha, nezakopol, asi tak už sadli, vydýchli, že dobre, nebude trapa, zvládli sme to. Ale ten pohľad jeden na druhého, keď si povedali áno, to je niečo nezameniteľné. To len vy vidíte, ten pohľad jeden na druhého, kňaz ho vidí, ale vy sa pozeráte na seba pohľadom plným lásky. Toto si. Obnovujte si ten pohľad jeden na druhého. Ako to bolo, keď ste stáli pri oltári a ste si sľubovali lásku a vernosť. Ten pohľad. A ste blahoslavení a šťastní, ak môžete povedať, každé ráno a každý večer ten pohľad vidím na tvári mojho manžela, manželky. Ako keď to bolo v deň sobáša. Je to pohľad a pamätajte na tú dôveru. Na tú dôveru. Ale aj na ten pokoj. Na ten pokoj, ktorý ste cítili, keď vám ten druhý, váš manžel, manželka povedali, budem pri tebe. V šťastí a v nešťastí. Čo ste vnútri prežívali? Pokoj. Mám človeka pri sebe, ktorý ma neopustí. Ani v šťastí a nešťastí. To, čo nádherne povedal pán dekan, že Ježiš nikdy nesľúbil, že na tú loďku neprídu žiadne búrky. Ale bude tam, v tej loďke, prítomný. To je podobne, že nesľubujem ti v tom sľube, že nás všetky nešťastia, choroby, staroba nás minie, to všetci ostatní budú starnúť, ale my budeme forever young, večne mladí. Nič také.
Ale tu by vás nenaplnilo pokojom. Pokojom vás naplní to, že ale ty si pri mne. Ty stojíš pri mne. Ten deň nepatrí minulosti. Patrí prítomnosti. Je to vaše stále trvalé áno. Každý deň. Patrí prítomnosti, lebo Boh vtedy začal dielo, ktoré dnes pokračuje. Stále. Tak ako u nás, keď si my pripomíname našu sviatosť kňazstva. Začal, ktoré pokračuje. Nech je aj tento jubilejný rok pre vás časom obnovy manželského kňazstva. Aby ste znova našli, obnovili radosť. Radosť modlitby, spoločnej modlitby. Chuť ďakovať. Nezabúdajte. Jedna dôležitá vec, že naozaj za všetky tie drobné gestá, keď povie jeden druhému, ďakujem ti, drahý, ďakujem ti, drahá. Ten obed, jedna fantázia, alebo iné tie drobné prejavy, kde vy poviete, ďakujem ti. Silu odpúšťať. Odvahu vždy znova začínať. Aj to je potrebné. Odvahu vždy znova začínať. Aby vaša láska bola ako prameň. Nie ako kaluš. Ako prameň. Čistý, verný, stále živý. A skôr ako poviem amen, lebo tu končí môj papier, ešte jednu vec. Veľmi dôležitú. Chcem vás pozbudiť ako ku konkrétnemu záväzku. Hovorte o manželstve a rodine pekne, vznešene. Prosím vás o to. To je najkrajšie svedectvo. Ja to prosím aj mojich spolubratov kňazov, keď hovoríme o sviatosti kňazstva. Ak chceme pozbudiť mladých, aby sa nadchli pre duchovný život, pre reholné alebo kňazské povolanie, oni z nášho života, z nášho vyjadrovania musia vidieť, cítiť, že ale kňazstvo je čosi krásne. Prečo by som mal patriť do partie, ktorá nehovorí pekne o kňazstve, nie? Logicky. Nepôjdem niekde, kde sami sú tí ľudia nešťastní alebo sklamaní, zranení a tak ďalej. A to je dôležité aj, aby ste vy hovorili o manželstve, o manželovi krásne. Aj úsmevne to poviem, že všimnite si, ako sa nám to mení niekedy, že ako ste sa volali, kým ste sa zobrali. Chrobáčik, miláčik, drahý a tak ďalej. A niekedy, aké je to, keď po 15-20 rokoch, no starý, ber sveter, kabát, ideme domov. Dvíhaj sa. A vieš čo, tá moja stará, to ti je taká otrava. Povie chlap pri pive. Ja viem, že veď to myslím dobre. Ale to vás chcem tiež pozbudiť. Ako hovoríte o svojej manželovi a manželke. Lebo to je inšpirácia pre mladých ľudí. Lebo on povie, a ja raz, keď budem mať svoje dievča, chlapca, takto ho chcem volať. Lebo moji mama sa takto pekne oslovali. Vždy, až do neskorej možno staroby. Hovorte pekne o manželstve. Keď dneska sa tak spolu uvažujeme, že prečo možno mladí váhajú s manželstvom a s rodinou a zobrať záväzok, samozrejme, že dnes je spoločnosti, kde to je náročné zobrať záväzok na seba. Ale možno aj preto len, že aký jazyk používam, keď hovorím o manželstve a rodine. Či to povieme, no už si navliekol ten chomut. Hej? Už máš, čo si chcel, musíš byť šťastný, no musím. Hej? Alebo poviete, si pamätám na jedno dievča, na univerzite som ešte bol v Ružomberku a mala sobáš a ďalší týždeň som ju stretol a vravím, tak čo, ako manželstvo? Ja som taká šťastná, viete čo, všetkým to odporúčam, aj vám, pán farár. Ďakujem, že to odporúčate a potom sa, viete, ako som to myslel, viem. Tak aj ja, keď sa ma pýtajú, že a vy, pán biskup, čo poviete, keď ten biskup? Dobre, všetkým odporúčam. Ak by vám to Svätý Otec vnúkal, berte. To je výborná vec. Toto sa učme. Viete, že my potrebujeme to Slovensko aj tou krásou preniknúť. Keď my budeme hovoriť pekne o manželstve, o rodine. Keď sa my budeme pekne vyjadrovať jeden o druhom. Lebo vtedy budeme aj
aj presvedčivý, ale aj príťažlivý. Že tí mladí ľudia si povedia, a to manželstvo rodené je krásne, veď pozri, ako len oni len sa ako pekne oslovujú, veď akedy počujete vo vlaku, v autobuse, ako telefonujú. Viete, a sa vrčí do telefónu, tak neviete, či to na svojho psa hovorí, a ona nie, volal som práve s manželkou. Ako takto? Veď takto ani s otcom nehovorím. A nie to ešte s manželkou, ale manželom. Že toto sa učme, toto vás chcem veľmi pozbudiť, že dnes tu na tejto našej púti si dá také presavzatie. V manželstve, v rodine, lebo to je kňazstvo. To je vaše manželstvo ako kňazstvo. Preto som použil túto homíliu. Čo si krásne, vznešené, Pavol to ešte krajšie povie. Ale ja hovorím o tajomstve. O tajomstve hovorím. Viete, a sú dva výrazy pre tajomstvo. Jeden výraz je tajomstvo, keď nič neprezradíte. Hej. Napríklad je lekárske tajomstvo, spovedné tajomstvo. To je jedna. Pavol nemá na mysli toto. Ale má na mysli tajomstvo, ktoré grécke povie, že mysterion. To je čosi, čo je viac, než dokážeme slovami vyjadriť. Keď hovoríme o Božej láske, poviete tajomstvo. Keď poviete, ako dvaja ste sa našli, veď dáte aj logické vysvetlenie na vysokej škole, alebo kde si na nejakej zábave, púti a tak ďalej, tam sme sa stretli, veď iste. Ale potom poviete, aj tak je to tajomstvo, že sme sa práve my stretli. Čiže toto, aby sme aj my šírili a prežívali, že manželstvo to je jeden nádherný Boží plán. Manželstvo to je jedno úžasné tajomstvo, do ktorého nás Boh povolal. A sme mu za to vďační. Stále znova a znova viac poznávame, stále znova a znova každý deň sa presviečame, že aký Boh je veľký a koľko ešte o ňom nevieme aj cez našu vzájomnú lásku, ale stále za tento dar, za toto tajomstvo ďakujeme. Tak teraz sa obratím aj na svojich spolubratov, že zo srdca si želajme, aby sme my tak prežívali kňazstvo, ako dar a tajomstvo. A zo srdca vám želáme, aby vy ste manželstvo prežívali ako vaši dar a tajomstvo. Pamätajte, potrebujeme sa navzájom. Modlite sa za nás a my sa chceme modliť za vás. Žehnajte vy nám a my chceme žehnať vám. Amen.